Zdravím vás z Las Vegas. Dneska si ukážeme, urobíme také dlhšie video. Ukážeme si to najzaujímavejšie z Las Vegas, tie najväčšie atrakcie. Pozrieme si celú túto ulicu, volá sa Las Vegas Boulevard. A celé toto okolie sa volá, že Strip. To je vlastne to, čo hľadáte. A my začíname našu cestu túto. Pri Las Vegaskej ceduli, ktorá, vidíte, sú tu sami takíto, ktorí chcú od vás nejaké sprepitné a hej. Taký Elvis Presley napríklad. Okay. I give you a tip, just hold on. What does that mean? I give you a tip, but I have to finish the video. Well, thank you very much. Okay. It's alright, man. Well, it's rock and roll, baby. I am one for the money, two for the show. Three to get ready now, go cat go, but don't you don't step on my blue suede shoes. Thank you very much. Tak dal som mu $5, aby mal radosť. No dobre, poďme si ešte povedať teda. Našu túru začíname pri známom Las Vegaskom nápise, ceduli. Môžete si vidieť, aká divočina sa tu deje. Točíme to v decembri, tesne, no koľka to je, 10. decembra. Je tak trochu zimšie, asi 14 stupňov. Ináč táto Las Vegaská cedula sa nachádza vedľa letiska, kde prilietate, keď sa prídete priamo do Vegas. A toto to vyzerá na nejaké podletisko alebo letiskovú časť, kde sú súkromné tryskače. Vidíte, tam je nejaká verejná linka a tuto tie lietadla, ktoré sú súkromné tryskače. No a keď si chcete urobiť tú krásnu fotku, čo veľa ľudí má, keď sem príde do Vegas, tak musíte si vystať takúto radu. Lebo väčšinou na tých fotkách vidíte vyslovene iba tú cedulu. Vidíte, ďalšia nejaká selfie baba tu je. A ono to potom vyzerá celkom fajn, áno. Vyzerá, že nikto tu není, tak ikonicky. Vstupné sa tu zatiaľ neplatí. Ono je to tu desiatky rokov, neviem, či nie o nejakého 1960. Ale nejakých 10-15 rokov dozadu to inovovali. A takým spôsobom, že tu postavili k tomu v tejto ceduli, vyslovene iba k tejto ceduli, to mini parkovisko, ktoré je tu vzadu. Aby sem ľudia mohli zaparkovať, lebo zrejme to tu moc zaplňali tými autami a robili tu zácpy. No a my sa pomaly pôjdeme presúvať teda ďalej po tejto ulici, po tomto stripe a budeme si všetky tie atrakcie o nich hovoriť. Čiže chcem urobiť, ja už som veľakrát o rôznych tých veciach rozprával, ale chcem urobiť také video, vidíte, ďalší súkromný tryskač priletel, chcem urobiť také video, kde si všetko zhrnieme, čo tu môžete vidieť, keď sem prídete. Môžete sa sem dopraviť aj takýto double deckerom, ktorý sem chodí, alebo Uberom, alebo vlastným autom. Ten jedna jazda takým autobusom stojí $2. A celodenný lístok na 24 hodín stojí $5 a môžete jazdiť koľko chcete po celom Vegas, nastupovať na tie autobusy a ja odporúčam ten $5, keď chcete jazdiť autobusami. No, takže toto je tá naša prvá taká atrakcia, čo každý musí mať jednoducho na fotke. Las Vegaskú tabulu s tou umelou trávou. Ja som tu už štvrtýkrát vo Vegas, strávil som tu niekoľko mesiacov života, neviem, možno 4, 5, 6. A som tu vôbec prvýkrát pri tejto tabuli, lebo ona je tak trochu od ruky. Okrem toho, že na tom letisku viete prileteť, čo je veľmi kúsok, to je fakt jedno z najbližších letisk samotným takému centru mesta, by som povedal, však ja nepoznam, toto je 2-miliónové mesto, alebo koľko to má ľudí. To Las Vegas City má samé o sebe iba 600 tisíc, 650. Ale vy tu priamo pristávate ako keby do centra mesta. A čo by som tu odporúčal, majú tu, odtiaľto tu niekde začínajú tie túry vrtuľníkové nad celým Vegas, to stojí nejak $100. Viete to tuším lietať cez deň, ale aj v noci. Ja som mal, jedno z mojich prvých videí bolo let vlastne v noci nad Vegas. A $99 to vtedy stalo. Ja som to mal zadarmo. Kamarát, ktorý to nejak vyhral alebo dostal, alebo tiež pokrový hráč, to vyhral. Mal to súčasťou svojej tej výhry, ale on sa bal výšok, tak mi to dal. Máte tu aj takéto Las Vegas busy, ale toto to je v tejto dobe v decembri. Neodporúčam, pretože
je naozaj dosť zima, je nejakých tých 14 stupňov a keď chcete ísť do Vegas, ja odporúčam taký apríl, maj a to potom si užijete ešte aj leto, keď sa vrátite na Slovensku, začiatok leta. Tu už je vtedy dosť teplo. A keď sem prídete nejaký úplne naozaj počas toho leta, nejaký, čo to tam je, jún, júl, august, tak to sú tu 50 stupňové teploty, 45 a tak ďalej. Dosť na nevydržanie. No a my sa dostávame k hotelu Mandalay Bay. On má takú neslavnú históriu, o ktorú sa postaral jeden dôchodca. Tu sú luxusné hotelíky, je tu golfové ihrisko. Ešte takto, tam vzadu je multifunkčná hala, prevažne rugby sa tam hráva. Čiže aj tam môžete ísť na rugbyový zápas. Keď chcete ísť na normálny, ten NFL zápas, čo je tá najvyššia rugbyová liga, čo súčasťou nej je aj Super Bowl, to finále, najsledovanejšia udalosť na svete, tak môžete ísť tam, ale tie vstupenky sú drahé. Ak chcete ísť tú lacnejšiu verziu, tak choďte na univerzitnú ligu, tam tie vstupenky stoja $20-40, nie 300-200. Prvým hotelom, ktorý si pozrieme, je za mňou neslávne slávny Mandalay Bay. Ja som tu bol v roku 2017, povedzme si najprv, čo poskytuje. Tak poskytuje v týchto areáloch veľmi pekný beach club, plážový klub. Máte tam bazény s vlnami. A bohužiaľ vstup je iba pre hotelových klientov, čiže musíte mať izbu, aby ste sa tam dostali. Mne sa však podarilo v tom roku 2017, ja som tam prišiel, spýtal som sa, že či môžem ísť. Oni, že nie, taký černoch tam stál, mladý, že to iba pre hotelových hostí. Ja, že dokiaľ, že to nemyslíte vážne. On, že vieš čo, ak mi dáš nejaký tip, tak ťa pustím. A neviem, koľko som mu dal, či 10 alebo $25, tak nejak niekde v tej range. A pustil ma tam a preto sa mi podarilo natočiť aj nejaké zábery. Ďalšou atrakciou, čo vnútri hotely Mandalay Bay, je až žralčie akvárium. Tiež tam sa platí vstup. A je to prakticky také väčšie akvárium. Tiež som niečo z neho natočil v tom roku 2017, tak si môžete pozrieť v iných častiach. No a čím je tento hotel taký neslávny? Z tohto hotela, ono to bolo z druhej strany, pôjdeme sa aj tam pozrieť. Tesne potom, jak ja som tam bol, taký dôchodca, on bol dosť bohatý človek, milionár v podstate, a hrával vysoké stávky, ale veľa prehral peňazí posledné mesiace, roky, tak sa rozhodol nejakým spôsobom spomstiť alebo urobiť zlú reklamu tomu hotelu a nosil si tam niekoľko dní zbrane, pušky, vojenské rôzne veci, muníciu. Mnohými kuframi, je o tom na internete, na YouTube je dokument, ja som ho pozeral, kde úplne monitorovali a spätne pozerali videozáznamy, jak to tam nosil a vlastne ho študovali, čo všetko za tým stálo, hej. Odporúčam si to pozrieť. No a keď bol tu taký koncert, on bol v tých častiach, za tým McDonaldom, tam sa skúsme nejak presunúť. A z druhej strany tohto hotela, on tam mal prenajatú izbu, rozbil okno, vyťahol všetky tie gulomety, pušky, čo mal a začal strieľať na koncert do toho davu. Zranil, ja už si nepamätám tie čísla, stovky ľudí, 59 tuším zabil a nakoniec sa zastrelil sám tiež. Takže to je taká neslávna udalosť. Oni ho tu aj poznali, veľa tých ľudí ho tu poznal, tých zamestnancov tohto hotela. A odvtedy sa začali robiť také veci v Las Vegas, že napríklad niekoľko dní som bol ubytovaný na hoteli a proste prišiel nejaký sekuriťák alebo nejaká sekuriťačka a že chce ísť do izby, že musí, že kontrola, ale že ja som holý a teraz mi to nevyhovuje, že bohužiaľ vy ste povinni mi to otvoriť a musel som otvoriť a musel som jej všetko ukázať, čo mám. Proste takéto veci sa tu začali diať. A to na viacerých hoteloch sa mi stalo, hej. Niekedy to bolo dokonca 2 dní po sebe, no. Takže zase nejaká prevencia, ktorá otravuje bežných ľudí. Pozrite sa, aký putač má Mandalay Bay. Porovnajte tú veľkosť mňa s tým putačom. To je niečo neuveriteľne veľké. To môže mať, ja neviem. Je to vyššie ako 12 poschodový panelák u nás v Bratislave. No, asi trošku nižšie, ale...
Ale takáto stavba za milióny dolárov predpokladám, ale len preto, aby lákala ľudí do ich hotela. Alebo aby sa prezentovala nejakým tým luxusom, možno nejakou to vyššou triedou oproti iným hotelom. Môžete vidieť vchodovú bránu do tohto hotela. Veľmi pekná. No a presne tam nad tou vchodovou bránou, tam hore v tých miestach, ja vám to nejak označím graficky, presne to okno, z ktorého strieľal padok a zabil 59 ľudí a strieľal túto presne cez križovatku, čo tam vidíte, ten zelený plot, tak tam je plošina a tam bol ten koncert. Tuto, jak vidíte tú dráhu ponad cestu, tak chodí tu z neho taký vláčik a chodí priamo do hotela číslo 2, ktorý si predstavíme, tým je hotel Luxor. On je na egyptskú tematiku, je to vlastne tá pyramída, čiže keď si prenajmete izbu, vy máte okno von, smerom von z tej pyramídy a vo vnútri to vyzerá tiež veľmi, veľmi zaujímavé, ale ja neodporúčam ten hotel nejakým moc veľkým gamblerom alebo alkoholikom, lebo keď idete k svojej izbe, tak máte tam balkón a obrovskú priepasť, čiže keď budete mať nejaké depresie alebo budete sa motať nejak, potom alkohole, prepitom večeri, aby ste nespadli dole, čiže neviem, koľko ľudí už spadlo, že či sa to vôbec deje, predpokladám, že hej, ja sa to ututla. Každý ten hotel má nejaké tie veci, ktoré vás tam majú prilákať, aby ste tam utratili čo najviac peňazí, buď na tom gamblene alebo za izbu. Ako napríklad vidíte, tu máte tú swingu. Samozrejme, samo o sebe ten hotel je zaujímavý, tá pyramída. A z ktorej v noci svieti silné svetlo, povedal by som laser, ale nie je to laser, a že hodina nákladov na to svetlo je tuším $50, čiže kasino každú hodinu minia $50 v noci na to, aby svietilo. Tu máme swingu, ktorá je navrhnutá podľa tej egyptskej, čo je pri pyramidách len je trochu väčšia ako tá egyptská, a ten vláčik vás odvieze priamo pred hotel. Tu môžete hore vystupovať potom a rovno ísť do hotela. No a čo má také zaujímavosti, to si ešte povedzme, každý hotel má nejaké tie, okrem tých vonkajších zaujímavostí, má aj interné, napríklad tento hotel, tam sme si povedali, čo má ten Mandalay Bay, tento má v sebe napríklad múzeum tiel, tých mŕtvych tiel, čiže to, čo bolo aj u nás v Bratislave, alebo múzeum Titaniku. Tieto všetky hotely, oni majú aj vlastné konferenčné hály. Veľa ľudí sem chodí za turizmom do Vegas, Američania, ale veľa ľudí sem chodí, lebo firmy, obrovské firmy tu majú veľké konferencie a to sa odohráva vo Vegas. Neviem prečo, lebo podľa mňa je to veľmi drahé, nechápem, jak si to tie firmy môžu dovoliť zorganizovať a pre všetkých tých zamestnancov, ešte keď tu platíte obrovské sumy. No ale proste veľa ľudí sem chodí aj za biznisom, hej, že tie konferencie tu riešia. Čiže to je ďalšia vec, čo tu majú, tie konferenčné haly. Samozrejme klasika, kúpaliska. Na tie fitka si moc oni nepotrpia. Tie fitka sú väčšinou úplne maličké v týchto hoteloch, čo je dosť vtipné. A strašne veľa kasín, automatov. O tom si tiež niečo povieme. A toto je paradox, pozrite. Tu máte pamätník, alebo jak by som to nazval, plný hieroglyfov a pod ním máte múmiu, spiacu múmiu. Las Vegas je podľa mňa trochu lacnejšie ako Los Angeles, ale tie ceny už tu tak stúpajú, že jednoducho tí ľudia to nestihajú proste. Možno aj niekedy sa snažili pracovať a tak, ale pochopili, že furt iba pracujú na tie životné náklady. Ja mám problém tu bývať za $100 na deň. To som rád, keď platím iba $100 na deň sám, hej. A keď tu hrám poker, tak mne sa to stále oplatí, lebo s tým pokerom si viem dobre zarobiť, ale keď oni tu zarobia tých, ja neviem, 4-5 tisíc mesačne, tak tých $100, čo je to pre nich? Neviem, no a nejak sa polarizuje tá spoločnosť, alebo niečo sa deje a tí bohatí ľudia tie ceny ťahajú hore. Normálni ľudia si tu nemôžu dovoliť moc žiť, nemôžu si tu moc vyskakovať. Las Vegas je známe tým, že je to mesto hriechu.
Je to najmä kvôli tomu. Vidíte, tu je ten vláčik, čo tu chodí okolo. Je to kvôli tomu, že je tu strašne veľa toho hazardu. A s hazardom je spojený aj tento hotel Excalibur. Pred nami on vyzerá jak rozprávkový hrad. Čiže on má vlastne takú tematiku toho rozprávkového hradu. A je tento Excalibur je spojený s tým, že áno, máte, v celom Vegas máte 100 tisícky automatov výherných v úvodzovkách. A jeden bol veľmi výherný. A práve tento hotel drží rekord najväčšej automatovej výhre v celom Las Vegas. Trafil to 25-ročný softverový inžinier. Pre mňa je to také vtipné, že softverový inžinier, ktorý vložil do automatu $100, a vyhral $39 miliónov. Najväčšia automatová výhra v celom Las Vegas. A z tejto strany ten hotel není taký až tak zaujímavý ako spredne, lebo tam je veľa tých vežičiek, však to si pozrieme. Vo vnútri, neviem, ja som nič také zaujímavé vo vnútri toho hotela nevidel. Možno sú tam nejaké zákutia, do ktorých som sa nedostal, ale tak tiež vy môžete takto skrz naskrz behať po tých hotelov, nemusíte ísť tuto pri ceste. Čiže ja odporúčam vždy, keď idete do tých hotelov, môžete ísť donútra. Tam, keď už chcete ísť do tých izbových častí, tak tam už nemôžete, tam už potrebujete napríklad do výťahu tú kartičku. Hej. Čiže keď tu budete, tak ja odporúčam prejsť to peši a môžete si pozrieť. No, máte tam samozrejme obchody, gift shopy, darčekové obchody s oblečením, na kávu, kaviárne. Máte reklamný pútač hotela Excalibur. Oni vás tam lákajú na nejakých, není to Chippendales, to je zrejme iná firma toto, na nejakých svalovcoch. Pozrite, tie hotely sú tu obrovské monštra. Hej. Tu už z tejto strany je zaujímavejší ten hotel ako z tej zadnej. Tie veže, možno aj na tie veže môžete ísť, netuším. A tu chodí ten vláčik až sem, čiže aj tu sa môžete odviesť tým vláčikom. No ako ste si mohli všimnúť, tie hotely sú naozaj obrovské a to by som rád spomenul, že 15 z 25 najväčších hotelov na svete sa nachádza priame na tejto ulici na vzdialenosti 6,5 km. Ten strip má nejakých 6,5 km. Čiže 15 z 25 najväčších hotel na svete práve tu. Celkom vtipná je štúdia z roku 2013, kedy sa zistilo, že 15% ľudí, čo sem ide, hovorí, že iba len 15% ľudí, čo sem ide, hovorí, že budú hrať gamblovať, budú hazardovať, budú hrať nejaké hazardné hry. Ale v realite skutočnosť je aká, že v skutočnosti až 71% ľudí tie hazardné hry odohrá. Takže veľa ľudí sem ide s tým, že nebude hrať, ale napriek tomu to odohrá viac ako 2/3 ľudí. Tento hotel New York je zaujímavý hlavne tým, že máte budovy, sa skladá z takých budov, tam bývate v tých budovách, aby bolo jasné. A tých mrakodrapov známych z New Yorku napríklad, to je tuším Chrysler Building, toto je Empire State Building, máte tu Sochu Slobody. A čo určite odporúčam, čo určite choďte, je tá dráha, rollercoaster, horská dráha. To je okolo celého hotelu, trvá to veľmi krátko, kým to prejdete, ani tie rady tam neboli veľké. Ja som na tom bol raz a neuveriteľný zážitok. Ono, keď chcú tí miliardári, aby sa to, čo najviac peniazy, aby tie peniaze tiekli čo najrychlejšie, tak vám robia aj na to ideálne podmienky. Máte tu eskalátory, vonkajšie eskalátory, ktoré vás tu spájajú, aby ste čo najrychlejšie mohli chodiť, aby tie peniaze tu lietali. Hej. Môžete vidieť, tam vzadu sú eskalátory, tam sú eskalátory. Majú tu to dobre vyriešené, čiže keď ide o točenie peniazy, na toto majú veľmi dobrú efektivitu. Toto slovo som hľadal. Takže my ideme na druhú stranu,
lebo tam budú zaujímavejšie podľa mňa veci. Môžete ísť aj na ľavej strane, na pravej, odtiaľ to už vidíme, že ako ďaleko ide ten strip, až tam Trump hotelovi, tam tá veľká zlatá budova. Toto mesto hriechu má aj také zaujímavé všelijaké príhody. Napríklad v roku 1980 museli z Las Vegaskej nemocnici vyhodiť veľa personálu, pretože zistili, že personál medzi sebou realizuje stávky na to, ako skoro pacienti zomrú. A dokonca stal sa jeden prípad, že jedna lekárka dopomohla úmrtiu nejakého človeka, len aby vyhrala tú svoju stávku. Čiže pomohla mu zomrieť predčasnejšie, alebo možno ho aj úplne zabila, možno by prežil, ja neviem. Len kvôli tomu, aby vyhrala svoju stav. To je jeden z ďalších dôvodov, prečo sa toto volá asi mesto hriechu. No a za mňou je ďalší taký ikonický hotel, volá sa že MGM. On je obrovský, on má viac pobočiek, vidíte aj tam zadu, že park MGM. Ale toto je taký, on je taký zelený. A jeho hlavnou takou vecou, na ktorú chce upotovať, je tento obrovský bronzový lev. Neviem, či je to, niekde som počul, že je to najväčšia bronzová socha na svete. Či je to pravda, či už nebola prekonaná nejakými Číňanmi, alebo Indami, alebo nejakým iným, netuším, ale pozrite na tú kopu bronzu a porovnajte to napríklad s tým človekom tam dole. No, a ak chcete, aby vám sem chodili ľudia, točiť peniaze na automaty, čo musíte robiť? Takže máte takéto všelijaké veci, ktoré ich lákajú. A plus máte tu veľa umelcov, po tých pouličných, ale chodia sem aj tí najväčší svetoví umelci. Napríklad v tomto hotelu MGM, vidíte, tu si ich propagujú. Všetky tie najväčšie celebrity, ja neviem, možno Michael Jackson, a tu vystupovali minulý týždeň, alebo predminulý týždeň tu bola Lady Gaga. Počas mesiaca tu mala asi 10 vystúpení. Za nejakých 150-200 dolárov sa mi zdá. Takže v útrobách tohto hotelu, neviem koľko ľudí sa tam zmestilo, možno 1000-2000. MGM Casino Entrance, čiže vchod do kasína. Tento hotel úprimne nemám až tak zmapovaný. Bol som tam vonutý, ale klasicky videl som iba tie kasína a to ma nejak, čo ja viem, možno som bol v nesprávnych miestach. No a tu sa dostávame na začiatok toho hlavného stripu, kde už je veľa ľudí. Takže toto nás čaká najbližších pár kilometrov. Veľa ľudí. To je akože aj ďalší dôvod, prečo sem veľa ľudí chodí na tie koncerty. Lebo napríklad, kedy mala Lady Gaga naposledy nejaké vystúpenia? Niekde. Moc nie, lebo je ten COVID, ale tu Nevada, oni majú väčšinou také iné zákony, lebo tu asi ten parlament alebo tá politika v tomto štáte Nevada funguje ináč. Tu je tá hlavná budova hotela MGM Grand. Je veľa ľudí, tam je aj veľa peňazí, preto sem chodí veľa všelijakých pouličných umelcov alebo selfie bab, ktoré si dokážu zarobiť za deň aj množstvo peňazí. Tieto selfie baby podľa mňa si dokážu zarobiť možno aj 500 dolárov denne, 1000 dolárov, ak sa veľa snažia. Čo viem, tak stripterky v baroch tie si minimálne tých 1000 zarobia, hej, dolárov za deň, čo nejak 900 eur, 850 eur. Takže veľa ľudí chodí sem hlavne za tým zárobkom a využíva to, že sa tu točete milióny, miliardy. Peňazí. V týchto častiach, že naľavo máte New York Hotel, napravo máte tú druhú budovu MGM Grand, tak nezabúdajte, že medzi nimi tam vzadu je štadión, T-Mobile štadión, kde sídli, kde je tiež multifunkčná hala, ale hráva sa tam NHL-ka, miestny
Zlatí rytieri tam hrávajú NHL. To môžete vidieť tiež v jednom z predchádzajúcich vlogov, čo sme boli spolu s Matušom sa tam pozrieť na jeden zápas. A okrem toho, že sú tam tie NHL zápasy, sú tam aj všelijaké, ja neviem, UFC napríklad zápasy alebo predstavenia a tiež koncerty. Je taký jeden taký populárny, čo tam bol. Vidíte, to nie je ani prechod prechodcov a táto si tu len tak ide cez 12 prúdovú cestu. S kufrom a s taškou. Tak bol tam napríklad UFC zápas McGregor, Khabib, čo tam McGregor prehral. Jeden z takých asi najznámejších UFC zápasov všetkých čias. Tak toto chce mať gule, tak to ísť cez obrovskú križovatku s kufrom a len tak si vykračovať. A vidíte, tu sú ďalší takí. Kúpili si kostým, zainvestovali do kostýmu a teraz na tom rýžujú. Proste, že majú kostým a robíte si s nimi fotku. Na prekvapenie máte tu takéto obchodíky s tričkami rôznymi a vecami a oni sú docela lacné. Tu máte že 4 trička za 10 dolárov, hej, a niektoré tie trička majú celkom vtipné názvy. To také obchodíky, kde predávajú 4 trička za 10 dolárov a hneď oproti obrovské drahé hotely. Tam konkrétne Aria. Tam tiež sa viete dostať vláčikom, on premáva od toho T-Mobile štadiónu tam vzadu. Taký nadzemný vláčik a viete sa dostať až do hotela Bellagio. Aria, čo ja viem, čím je taká zaujímavá, ona je proste obrovský hotel, presklenený. Ale okrem tých kasín, barov a reštaurácií, také špeciálne som tam nič nenašiel. Na veľa miestach vidíte takúto virtuálnu realitu, že si tam sadnete, točí to s vami a púšťajú vás tam, ja neviem čo, lietate nad Vegas alebo... Nikdy som to neskúšal, neprišlo mi to nejak moc zaujímavé. Veľa rôznych takých mini atrakcií. Toto je zrejme nejaký food court. Toto je celkom zvláštny obchod. Môžete si svietelkovacie rúška kúpiť, alebo trička. Tam neviem, no. Veľa reštaurácií, mne sa zdá, že až 5, možno viacej. A to je ten známy šéf-kuchár, čo tak nadáva v tých svojich show tým ďalším kuchárom, ktorých tam školí.
Neviem, či už som to niekedy spomínal vo svojich vlogoch, ale keď som mal 21 rokov, tak som býval v Londýne a v jednej z jeho reštaurácií som pracoval. Dokonca som si s ním podal aj ruku. A to bol tiež takým omylom, lebo on išiel oproti mne, podával mi ruku. Ježe, no dobre, tak keď chceš obyčajnému čašníkovi podať ruku, ok, ja ti ju dám. No a jak som ju vystrčil dopredu tú ruku, tak sa tak na mňa zahladil, pozrel a povedal, že chlapče, ty máš ale odvahu. Potom som sa pozrel za sebou a za mňou bol manažer celej prevádzky, hej, za celej tej veľké reštiky. Takže jemu išiel podať tú ruku, nie mne, ale tak podal ju mne. A jak mi ju povedal, že teraz mi chodí robiť double espresso. Rýchlo, ale rýchlo. Takže hneď mi to tam poslal, no. To bola moja osobná skúsenosť s Gordonom Ramsayom. Už tedy mal, to bola tuším dvojmišelinská hviezdička, tá reštaurácia, kde som pracoval, alebo jednomišelinská. Tedy som nevedel skoro vôbec po anglicky, tak som bol rád aj za takú prácu a na tie pomery tam som dobre zarábal. To bolo nejakých 9,5 libri na hodinu, aj s tipami, so sprepitným a 9,5 libri, tá libra bola vtedy 50 korún, čo je nejak 1,80 eur, hej, čiže keď to prerátate len na dnešné peniaze, tak to proste som mal relatívne na 21-ročného chalana dosť dobrý príjem. No a my už sa blížime k hotelu Bellagio. Bellagio, ktorý je populárny s tou svojou fontánou veľkou. Tu som mnohokrát ukazoval. Jednu vec som ešte nespomenul, že v týchto fontánach všelijakých po celom Vegas aj vrátane v tejto Bellagio fontáne je tzv. Šedá voda. Čo to znamená šedá voda? Proste šedá voda, v nej zrejme nechcete plávať a dôvod je jednoduchý. Tak toto tu vyzerá na prechodu. Dôvod je jednoduchý. Tá šedá voda, čo v týchto fontánach po celom Vegas je vlastne so splaškou, zo sprch, umývadiel z celého Las Vegas. Samozrejme je tak nejak špeciálne prefiltrovaná, ale keď sa osprchujete v Las Vegas alebo umiete si ruky, tak si spomeňte na to, že tá voda skončí v jednej z takýchto fontán. A okrem tej fontány hotel Bellagio tam má aj takú záhradu s rastlinami. Teraz už by to mohlo byť urobené na vianočnú tematiku, tak poďme sa tam pozrieť, lebo keď som tam bol pred dvoma týždňami, akurát to pripravovali, čiže tie rastliny tam neboli a pripravovali tú vianočnú tematiku. Poďme si ju rovno pozrieť. Plus majú tam také divadlo, alebo kde sa robia tiež vystúpenia a robili sa tam taktiež show Cirque du Soleil, čo je jeden z americký miliardár si povedal a vlastne aj na tom zbohatol, ktorý asi ešte nebol miliardár. Začal zamestnávať ľudí z celého sveta, akrobatov, umelcov a všelijakých takých, čo vedia niečo ukázať v cirku, a je pre cirkus ideálne. A strašne na tom zbohatol a to sa tam vlastne odohráva pravidelne. Teda odohrával, neviem, či ešte stále. Čiže to je tiež taká atrakcia hotela Bellagio. Tu za nami je hotel Paris, ktorého zaujímavosťou je tá Eiffelovka. Eiffelovka, ten vstup je znútra hotela, dá sa ísť úplne hore. Je to tam opletené. Ja to moc neodporúčam, pretože pozrite, tuto človek to Ježišovi rozpráva. Je nejaký fanatik proste a hneď onem tak hlasno rozpráva, že ja nepočujem, čo ja hovorím. A niekto si ego robí na Lamborghini a možno je to Corvetta iba. A je to drahé, tuším $35, je to o polovicu menšie ako tá veža v Paríži a ten výhľad nič moc podľa mňa. Ja to moc neodporúčam, ale ja som tam bol, tiež mám z toho, ak chcete, môžete tam ísť. Čiže to je taká atrakcia hotela Paris, taká, čo ja viem, asi jediná. Thank you.
Ďalšia ukážka toho, koľko peňazí museli investovať do tohto nadchodu s eskalátormi, aby ste sa čo najrýchlejšie dostali do ich hotela a mohli točiť peniaze. Vec, táto vec, tento nadjazd aj s tým nadchodom, aj s eskalátorom, tiež to odhadujem na pár miliónov dolárov. Vzhľadom na to, aké, koľko stojí hodina práce tu v Amerike. No ako tak vidíte tu v pozadí Eiffelovku, tam vzadu môžete vidieť aj už aktuálne druhé najväčšie ruské koleso na svete. To si iba takto z ďalky ukážeme, pretože som venoval jemu osobitnú časť, vlogovaciu. A ja ho odporúčam, to je jedna z atrakcií, na ktorú by ste sa tiež mali ísť pozrieť.